Vatafaka, vitaj pri novom videu ako spraviť crafting table. Ty. Jim Jones! To si ty! Jim Jones! A musíme si nájsť nejaký strom. Strom sme našli. Budú stačiť 2 dreva. Ak máme 2 dreva, dáme ich do toho šitu. A stlačíme s pravým tlačítkom na myške na to, čo sa nám zobrazilo. A uložíme to do inventára. A to drevo, čo sme si dali do inventára, dáme kolo seba. A je to hotovo, daj like, odber a komentár. Čau ty. Jim Jones! More!